Prvý. Fuj, prečo tu je mokro? Čiže medveď tu doniesol vodu. To daj. A nie je tu medveď. A ide ďalej. Fíha. Fíha. Ješ? Ja zistím, že asi mám klaustrofóbiu. Tak to by si mal mať. Nevidím. Jaj, prepáč. A vidíš, keď ti svietím do očí? Na čo? Natoč dačo, za čo sa nebudeš hambiť. Nepomôcť? Vyskúšam sám, ale keď nebudem. Ale dole to vyzerá v pohode. Ale svietil mi aspoň. Isto. Nesmieš zavádzať svetlo. A kde je ten druhý, lebo... Aha. Mišo, taká tarantula. Istiu. Isto. Táty, dobre.